Ahojte, volám sa Romana Bratáková, mám 23 rokov, pochádzam zo Strečna. Moje meno je Maria Čierna, pochádzam z Martina. Moje meno je Romana Nguyenová, som zo Žiliny. Do tejto súťaže som sa prihlásila kvôli tomu, lebo môj život je celý spätý s futbalom. Už od malička fandím. Do súťaže Miss Fortuna Ligy som sa prihlásila, pretože viem o futbale málo a beriem to ako výzvu naučiť sa niečo nové. Do súťaže som sa prihlásila preto, lebo je to nová príležitosť a možno dostať sa k niečomu novému. Na tréning s futbalistami som sa špeciálne nepripravovala, ale musím povedať, že som si Emeška Žilina googlila. Na semifinále som sa celkom tešila, len som sa trošku obávala toho počasia. Superky mi boli sympatické podľa fotiek, takže tých som sa nebala a vlastne jediné, čo bolo také, bola obava z toho tréningu. Tak nejak špeciálne som sa nepripravovala. Uvidíme, čo to bude. Podľa mňa to bolo veľmi zábavné. Hráči sú veľmi vtipní, milí, pozorní, takže ako bolo to veľmi milé. Užila som si ho naplno s novými kamarátkami a s futbalistami a mám jedinečný zážitok tuto. Áno, užila som si ho veľmi. Vlastne nečakala som, že to bude až také zábavné a prekvapil ma ten celý deň. Sme si jednoznačne užili zápas s chalanmi. To bol top. Skončilo to tak, že sme samozrejme my vyhrali 10-0. Úplne som si to užila naplno. Som si ho užil veľmi. Myslím si, že aj baby, ktoré prišli, tak si ho tiež užili. A bolo to veľmi dobre zorganizované. Mne sa veľmi páčilo. Všetkých vás zdravím, ahojte. Budem veľmi rada za každý ten hlas a potom vás budem hrdo reprezentovať. Ďakujem. Ahojte kamoši, šošoni, tak dúfam, že budete hlasovať za mňa. Ďakujem. Čaute všetci. Dúfam, že mi dáte hlas na stránke Miss Fortuna Ligy, lebo ja som pravá šošonka. Miss Fortuna Ligy prinášajú